Dobrý deň dámy a páni, vítam vás u dnešného videa. No a v dnešnom videu si tu idem spolu so Samom dať challenge, alebo ako to mám nazvať. Musíme si postaviť dom, proste nejaký zabezpečený dom, tuto v tejto čiare. A musíme si to postaviť do 20 minút a potom príde armáda zombíkov a musíme prežiť, takže môžeme sa enchantovať. Pravidlá sú také, nemôžeme stavať z bedrocku, z obsidianu a z enchant debrisu. A potom ešte, čakaj, ja neviem, jak sa to volá, ale nemôžeme stavať ani... More, kde je ten blok? Ja neviem, kde je ten blok. Z tohoto Reinforced Deep Slate, čo je v NCT, tak ani z toho nemôžeme. Dobre, budeme mať spoločný barák, takže si musíme nejako sa proste rozdeliť, no a ideme na to. Bloky, však si daj sám, nie? Prečo chceš bloky? Bro. Dobre, ideme na to. Ešte sme zamenili jedno pravidlo. Môžeme stavať z obsidianu, keďže to nie je taký silný blok, takže zoberiem si obsidian, dobre. Rob aj ty dačo. Dúfam, že ma aj počuť, lebo ten mikrofón je trochu na prd. Okej. Nie, však urobíme zem. Urobíme takú kocku. Tak to urob zem, normálne. Začína byť deň alebo noc? Noc, to je jedno, budeme robiť aj v noci. Ale nie kopať, tak to rovno robiť. Ježišmaria, typický Samo. Diváci, do komentáru napíšete hashtag Samo. Hashtag Nubak. Hashtag Samo, hashtag Nubak, dajte pre Sama do komentáru. Ak chcete video, kde budem mať asi 20 modov, tak dajte 5 lajkov. A natočím to. 5 stačí. Aj tak nie je nepočuť. Dobre, stavaj steny 5 blokov vysoké. Nie, more, však to má byť celé obrnené. More, že sklo, vieš, chcete. Okej. Ale počúvaj, no dobré, nič. Nice. Okej. Tak, okej, podľa mňa dáme tých zombíkov, to bude easy. Ja si viem enchantovať brnenie oproti tebe. Čau. Povedal som mu, nech píše do chatu, keďže vy ho nepočujete. Tak bude písať do chatu. Dobre, urobíme vchod, že tu. Tam som železné dvere. Neviem, čo robíš, ale práve ťa nevidia, takže... Tlačítko nejaké dáme. Uhni. Choj preč. Na čo máš už sekeru? Ešte sme ani toto urobili. Dobre, strechu nemusíme robiť. Nejaký do interiéru dáme dačo. Neviem prečo síce, ale to je jedno. Dobre, každý bude mať svoje shulker boxy. Ja mám biele, hej. Žiadne čestky, ale shulker boxy. Rozmýšľam, či sem ešte dačo dáme. Môžeme sem dať notebook. Čo chceš? Čaute, lebo ju chcem. Ja aj tu sekeru, okej. No, aby sme mali. Dobre, ja si idem teraz spraviť svoju miestnosť. Čakaj, ja si zoberiem obsidia a okej.
Ok, more píš do chatu, ty si. Ok, tuto je moja miestnosť, Elko. Ne! Kde som ho vyradil? Dobre, ja si semka takto dám 5. Nastav si respawn. Na posteľ asi. Však ty si urob svoju miestnosť. Ja som si tu ešte osvetlil. A... Dobre. Je tu random rozmyslím svetla, len tak proste, aby to tu trochu svetilo. Dobre, takže... Dám si... Ja mám červenú posteľ, a mne jedno, ako budeš mať ty. Dám si semka posteľ, dobre. Chcem respawn, dobre. Tak, ja ešte si môžem dať toto. To si dám sem a sem. Tak. Takže teraz si zoberiem všetko, čo budem potrebovať. Takže bum, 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 bum. Čakaj, to bude lepšie. Spiru si nejdem ja brať, na čo? Tak, look, trident, mace, shield, veľa šípov. Môžem si zobrať taký. Čo tu? Čo tu? A čo? Tu? Čo chceš? Samo. A ja nechcem. Ja ako ok, tak dobre, tak tam budeme mať jedlo. Daj tam zlaté jablka. Enchantované zlaté jablka nechceme. Dobre, toto môžem dať semka tým pádom zatiaľ. Dobre, teraz dám tieto veci semka. Tak. A idem si urobiť best. Čakaj, dal som sem kovadlinu, mne sa zdá, že nie. No jasné, že som sa nedal ani kovadlinu, ja som gadget. Ja vždy 3 days player, okej. Dobre, takže teraz si urobím best enchants na meč. Popravde nemám poňatia, aké sú tam enchanty. A, kam WTF? To čo poviem, že... Aha, už máme survival. A už počujem zombíkov. OK, tak ja si idem pre veci. Čakaj, než som si presel, to je jedno. Dobre. Dám toto. Čakaj, dám si štít. Do druhej ruky. Mesa. Tu som tiež také tie veci, ani bloky som si nezobral, to je jedno. Veľa ich tam bude asi. Ja si myslím... Aha, ešte to jedlo si zoberiem. Ja som nevravil, že nemôžeš mať elitru. Dobre, kámo.
Ja... Tak jasne, keď ich púšťaš. Kamo, to otvára, aj keď... Lebo ty keď túto dáš tu... Bro, mne to nič neukáže. Dobre, ja už idem na nich, kámo, asi. Čakaj, ja idem iba týmto. Dobre, jednoho mám. Kámo, toto je 1000 zombíkov reálne. Podo mnou ich je tiež dobre veľa. Kámo, ja mám nápad, ale strašne zlý. Nie! Ja som to dosť. Čo? Nie. Neuberá. No jasné. Wow, wow. Ale ich je veľa. Tam mne sa všetko... Wow, ja ich všetkých dávam tuto. Lebo musíš trochu vyskočiť pekám. Shit, strašne veľa je. Prečo sa ich tu spavnilo tak veľa? Ale ja mám na Armored Horns, takže oni si vracajú ten damage. Takže oni si... Ja reálne idem iba pre týchto skrytých. Ja ich trojzubcom, poďte, no poďte, čo? Bojíte sa, všetci sa bojíte, no čo? Poďte na mňa, ja sa vás nebojím, ja nie som Elko. No poďte sem všetci, poďte. Ja mám fakt fire respect. Musím si značažiť bloky. Kamo, ten Thorns je tak dobrý. Wow! Ne, ja som netrafil blízka, ale jednoho som trafil. Kamo... Kamo, ja som zlý. Ja ich lopatkou som začal. Potrebujem sa dostať. Wow. Čakaj. Ja mám teraz dobrý. Wow! Wow! Kamo, ja som ich to úplne nahitoval. Ja neviem, čo som spravil, ale quest. Wow! Yes, kamo, ja ich dobre hitujem, kamo, ja ich dávam. Strašne majú farma, bro. Kamo, tu je toľko XPčok. Ja si pozberám XPčka. Kamo... Robí. Nie! Ježiš. Dobre, poďte všetci senka. Poďte všetci sem. Kámo, teraz im urobím taký bombokvád. Ja idem tiež. Vyskakuje to dosť u mňa. Ja ich dávam úplne bomby, kámo. Lebo musíš sa vystavať lepšie. No, čak, ja som si naťažil. Jak tu pár pozatov,
Čo ti mám? Krompík, ty nemáš ani kromp? Kámo, to je tak OP. Fire aspect, unbreaking, windburst, bending. Prečo? Ja nepotrebujem môcť, ja som začil. No. Kámo, je to aj strašné, prečo tu už to nie. Kámo, ja im dávam bomby. Ja ich úplne z diaľky dávam lukom, kámo. Hej. No, poďte semka, všetci zombici, poďte semka ku mne. Ja vás úplne milujem všetkých. Poďte sem, poďte. Peknú hromádku chcem. Ja už zase nemám bloky. Tak, už idem na nich. No, poďte senka. No, poďte. No, poďte všetci senka. Poďte. Všetci aj tak za chvíľu skapajte. No. Tak lebo ja mám ten Thorns. Hej. Prečo už ma to nevyskočilo? Skapte všetci. Kámo, ja som proste na ním vyhrával. Wow. Poslední traja zombici, počúvaj. Wow, ja som ich vyhodil úplne, že do vzduchu a oni skapali. Jaj, ty si tam. Malý s veľkým na zadku. Skapal. Ja si neviem rýchlo premeniť. Kam ma to celkom ubere. More, skoro. Ty žid jeden. Ja ho zabijem mojim brnením, brat. Ja som ho zabil mojim brnením. Tak. Pohode. Skoro. Skoro. Tak proste viem. OK. Skoro, čakaj, ja tu mám ešte dvoch. Je! Kamo, ja vás sejmem už rukou, to je jedno. Dobre, ja už som ich všetkých pozabíjal. Ja vidím. Bum! Kamo, to tak úplne ten mace. Kde? To fakt? Ty máš tiež Thorns? Kde si išiel? Čau. Podľa mňa už tu nikto není.
si zagriať. No. Vidíš to aj nie. Lebo musíš, pozri, musíš, že hop, vidíš? Musíš najprv potom tak blízko.